Rezort Fontána, hotelové zariadenie na Istrii medzi mestečkami Poreč a Vrzar. Hotel je postavený priamo pri pláži v prímorskom Lesíku. Okolo hlavnej administratívnej budovy je parkovisko s bezproblémovým parkovaním. Po krátkom uvítaní na recepcii, kde vám odovzdajú kľúče, už môžete ísť dole kopcom, zvažujúcim sa k moru a dostanete sa medzi obytné bloky. Budeme hodnotiť okolie hotela, ubytovanie a služby. Už pri prvej prechádzke vás upúta veľa zelene. Výhľad na more s vrzarskými ostrovčekmi, terasovité záhrady. Smerom k moru sú 3 spoločenské miesta. Reštaurácia, bazén a denný bar. Bazén sa zdá byť pekný, nás však viac zaujíma more. Priamo pri mori je skalnatá pláž, z prírodného hľadiska veľmi pekná a plná malých ustráchaných krabíkov. Vstup do mora je ale doslova urputne vybojovaný, častokrát klzký a nebezpečný. Myslím, že deti do 5 rokov tu majú málo zábavy a seniori nad 70 to tu majú dosť nebezpečné. Pre nás ostatných je to ale úplne v pohode, pláž je charakteristická pre Chorvátsko. Miesta na leňošenie je tu dostatok a takisto aj lehátok. V okolitom lesíku môžete nájsť slnečné miesto, polotieň alebo úplný tieň bez problému a po celý deň. Tu je umelé morské jazierko, kde predsa len pre veľmi malé deti je dosť bezpečia, je to až nudné. Na mole sa dajú požičať kajaky, vodné bicykle. Vybavenie pláže je celkom v pohode. Je tu dostatočný počet sprch, lehátok, kľudu a blízko pri spoločenských priestoroch hotela chytíte Wi-Fi. V inak peknom a kľudnom mori je asi 15% riziko, že more priplaví riasy a lehá a nejaký odpad. Problémom je aj kúsok rozbúrené more. Plávať v ňom by mohol tak človek bez zdravého rozumu. Inde je rozbúrené more zdrojom zábavy, tu dosť riziková záležitosť, preto za prímorské šantenie idú body v hodnotení dosť dole. Ubytovacie jednotky sú v miernom svahu v dvojpodlažných budovách. Izby sú veľké. Bielizeň a uteráky sú vymieňané podľa potreby, upratovacia čata behá po izbách každý deň. Akurát vysávač som tam za celé 2 týždne ani raz nepočul a prach sa usádza medzi stolíkmi a postelmi. Prístelka je plnohodnotnou postelou. To, čo vám ale nie je možné ukázať na obrazovke, je obrovský zápach plesní. Pri reklamovaní a žiadaní novej izby nám chlapci na recepcii povedali, že tento problém má celý hotel a výmena izby nie je riešením, lebo takto je to všade. Hotel sa cez zimu musí topiť vo vlhku. Hotel zrejme každoročne vymalujú, ale už pred polkou sezóny vidno, ako plesne prerážajú cez malovku. Na kachličkách vidno stopy snahy v odstraňovaní rôznych povlakov, čo sa asi tiež robí iba na začiatku sezóny. Klimatizácia sa zdala byť udržiavaná, ale pre nás najlepším riešením bolo necirkulovať vzduch vo vnútri, ale vypnúť klimatizáciu a dôkladne vetrať a vetrať a vetrať. To dosť pomáhalo. Pre ľudí bez zdravotných problémov zrejme tento hotel nie je problémom, ale pre ľudí trpiacimi príznakmi astmy a kožnými problémami je lepšie neriskovať a hľadať iné ubytovanie. Toto je veľké mínus hotela. Stravovanie all inclusive bolo veľmi dobré. Hlavná jedáleň sa nachádza hneď vedľa recepcie, podávajú sa tu raňajky, obedy, večere. Je dostatočne nadimenzovaná a pulty roztiahnuté ďaleko od seba, takže nemáte tu vôbec pocit, že toto je masovka. Každý si tu niečo pre seba nájde. Sú tu bloky so studenými jedlami, s teplými jedlami, dezertami, s pečivom. Samozrejme nejaké nedostatky by sa tu našli, ale keďže mi párkrát urobili aj obľúbené jedlá starých mám, napríklad plnenú papriku so zemiakovým pyré, tak môžem to hodnotiť plno.
No, dezerty mohli byť aj kus sladšie. Komu predsa len nesadol obed v hlavnej budove, mohol ísť dole do reštaurácie, kde bolo celé poobedie otvorené a bol tam malý šmak servis a boli tam navyše ešte nejaké ďalšie jedlá. A tretím stravovacím priestorom bol tento denný bar nazvaný Fresh Corner. Je to miesto pripomínajúce uličku v meste a hlavne večer malo celkom príjemnú atmosféru. Primárne tu po celý deň bolo možné dostať nápoje, večer čašníci do obehu pustili alkohol, netradične veľa druhov alkoholu, to bolo super. Vo Fresh Corneri sa tesne pred večerou podávala pizza. Bolo úplne komické sledovať, ako sa ľudia, ktorí by si o chvíľu mohli dať kadejaké dobroty na hlavnej večeri, lakomili na podnosy plné pice. Najskôr iba tak slušne ostýchalo, ale potom sa prebudili všetky ich vrodené inštinkty a o tú pizzu sa robila doslova bitka. Pre hotel to musí mať aj celkom významný ekonomický dopad. Ľudia sa tu načgajú lacnej pice, no a potom na hlavnej večeri nezjedia tak veľa drahšieho a kvalitnejšieho jedla. Pozrite, necelých 26 sekúnd a pizza je preč. A takýchto podnosov sa tu vystriedalo aj 20. Pitie bolo štandardné pivo, červené a biele víno, sóda a všetky sladené nápoje amerického typu, káva z kávovaru. Stravovanie môžem hodnotiť veľmi dobre. Každý deň bola snaha o nejaký ten večerný program. Strediskom boli plochy pri bazéne. Každý utorok sa toto miesto stávalo miestom slávnosti, pri ktorej boli predstavení ľudia riadiaci hotel. Chodili tam s horiacimi faklami, bol otvorený bar navyše. No a vtedy tam hrala aj celkom dobrá kapela. Oni kúsok aj lízali jazz. No, títo nie. No a mimo masáže na pláži, ktorá bola za príplatok, musím spomenúť ďalšie služby v cene. Biliár, stolný futbal, požičovňa bicyklov, minigolf, tenis, trampolíny, stolný tenis, kajaky, vodné bicykle. V podstate veľmi dobre. No a aby som nezabudol, tento hotel má jednu environmentálnu raritu. Okrem klasicky separovaných druhov odpadu tu separujú aj extrakty spoločenských unavených ľudí. Všetky takéto kontajnery sú označené slovom grc. Ak vám nesadne pizza, môžete ju tu vyložiť. Čo záverom? Rozprával som s ľuďmi, ktorí tu boli letnú dovolenku tráviť už 4. leto za sebou. Pre nás je to naozaj otázne. Veľká škoda toho plesnivého ubytovania. Či to vyvážia iné služby, ktoré sú ale skvelé, to už závisí od vás.